Však tí moje dievky tak len čakali, tak len vykúkali, kedy len prídete obláť. Keď ste boli u susedov, už len kúkali, ba či prídu aj k nám. Aj sa zamkli, ale keď ste si chytro otvorili dvere, pojďte chlapci donútra, vypijete si do nálady a pojďte ďalej ešte po tých domov. Ale najkrajšia je krása mladosti, ktorá príšti nielen z ich tvári, ale aj z ich hrdiel.